Chlapca teda. Áno, manžel, rozhodli sme sa pre chlapca. Už sme tu boli viackrát a mrzí nás. Viem, ako to chodí. Osvojiť si dieťa nie je také jednoduché, to chce čas. Momentálne tu máme na osvojenie ďalších dvoch chlapcov. Počkajte chvíľku, privediem vám prvého ukázať. Janko. Hej, Ivetka, nebuď už taká precitlivá. Už sa zasa celá chveješ. Čo keď sa ti opäť nebude? No, Joško, no poď. Vyhni hlavu. No, poď ku mne, Joško, poď. Jožinko, niečo sme ti priniesli. Poď sa hrať, Joško. Nič si z toho nerobte. Možno po druhom alebo treťom stretnutí. Každé dieťa má čosi v sebe. Čosi, čo pri prvom stretnutí naň zapôsobí. Samozrejme, osvojovatelia musia byť vyzbrojení trpezlivosťou. No... Alebo sa vám nepozdáva? Na jeho vek... Áno, na štvorročné dieťa je dosť vyvinutý. Po materiálnej stránke je u nás o deti veľmi dobre postarané. Snažíme sa im úplne nahradiť domov. Až na... No, každé dieťa túží po rodičovskej láske. Zazdalo sa mi, že... Mohli ste dopovedať, ale ubezpečujem vás, že Joško je normálne vyvinutý. Každé dieťa určené na osvojenie musí byť v prvom rade duševne a telesne zdravé. A samozrejme uvoľnené zo záväzkov rodičov, prípadne len matky. Mávame prípady, že si sem chodia osvojovatelia vyberať dieťa i rok, ba i dlhšie, kým si skutočne nájdu svoj ideál. No... Joško je pravda trochu plachý. Niektoré deti sa na prvý pohľad zdajú duševne trochu zaostalé. Môže mať na to vplyv pobyt v domovoch od narodenia. Pravda, každý prípad treba posudzovať individuálne. Veď ani v rodinách nevyrastajú len ideálne deti. Trváte teda len na chlapcovi. Dievča by ste nechceli? No, neviem... Tak sme chceli... Chlapec, viete... Viem. Väčšina osvojovateľov si však žiada dievčatá. Ale aj podľa môjho názoru sa chlapec predsa len skôr prispôsobí. A nie sú s ním toľké starosti ako s dievčaťom. Veď práve. Mne by to bolo jedno, len aby si bol ty spokojný. Súdružka riaditeľka, mohli by sme vidieť aj toho ďalšieho? Áno. Petrik sa vám možno bude pozdávať viac. Je to pravý opak, Joška. Hneď vám ho dovediem. Keď sa začne človeku lepiť smola na pety, tak... Čo je? Čo ti zasa zamrzlo? Mne? No pokiaľ sa pamätám, včera si mi referoval, že ti zamrzol všetok cesnak, či nie? Zamrzol, Anciášamu. Kto vedel, že bude taká tuhá zima? Nemal som ho nechať v tej búde. Teraz mi žena píľuje uši. Ale nejde o cesnak. Ten chlapík, čo ho včera objavili v tom zburanisku, neprehovoril. Mm-hmm. Zomrel? Nie, nezomrel. Ale je stále v agónii. Primár ma od neho odohnal. Ja, v tom ti nepomôžem. S tým sa budeš musieť popasovať sám. Je to tvoj prípad. Omyl, súdruh kapitán. Od dnešného dňa je to prípad kapitána Belana. A čo je to za komédiu? Hneď ráno ma zavolal náčelník a rozkázal. Súdruh nadporučík, prípad Brezina, odovzdajte kapitánovi Belanovi. Tak je to, súdruženko. Čo ste sa všetci zbláznili? Od pondelka idem na dovolenku. Ešte máš celý týždeň. No, to ti ďakujem. Ja za to nemôžem, ja som sa ho nevzdal. Bol by som ho raz, dva dotiahol do konca, ale čo, no. Keď som náčelníkovi zreferoval, čo o prípade viem, vlastne čo ešte neviem, povedal mi, že keby nám obete všetko vyrapotali, nebolo by treba kriminalistiky a kriminalistov. A dodal, že prokurátorovi by to mohol oznámiť hoci ktorý príslušník.
Áno, ako to vieš? Mne to už povedal najmenej 10 krát. Áno. Dobre. Ale ani jeden prípad ti nevzal. Nie, nevzal. No vidíš, a mne? Nevzal mi ani jeden, lebo ho nemal komu prideliť. Ty si tu ešte nebol. Akurát mám tak náladu na vtipy. Máme to robiť spolu. Ty máš viesť vyšetrovanie a ja zadrž, mám robiť... Zadrž. Žiadného poskoka robiť nebudeš. Prípad si začal, tak ho aj dokončíš. Neblázni. Starý vyskočisko, že... Čo nás je teraz po ňom? Medzi nami ty to povedieš a ja ti budem... Robiť poskoka? Pomáhať. Hm? Beriem. No. Ja by som bral nejaké poznatky. Tu je protokol. To, čo je v protokole, si prečítam. A inak? To je všetko. Tak potom naozaj nevieš nič. Niečo predsa. Ale zatiaľ si s tým neviem poradiť. Nahral som to v nemocnici. Je to veľmi slabé. No, počúvaj. Janka. Je... To je všetko? No, ha. Potom ma primár odprevadil na chodbu. Aj keď prežije sotva, dostaneme z neho v najbližšej dobe niečo súcejšieho. Pusť to ešte raz. Už som si to prehral 100-krát a viem z toho starú belu. V každom prípade by to malo mať nejaký zmysel. No, poďme po poriadku. Janka môže byť ženské meno. Vychádzajme z toho, že muži v takýchto situáciách spomínajú najskôr najbližších. Teda manželku, matku alebo milenku. A ja som na to myslel. Lenže spájaním ďalších slabých som sa už k ničomu nedostal. Mm-hmm. Čo môže znamenať to pedie det doada? Tak nemusí to byť ženské meno. To bola len moja úvaha. Môžeme tiež predpokladať, že každá slabika je začiatkom nejakého slova. Už sa s tým mordujem celý deň a skončil som tam, kde som začal. Málo. Keby si bol tomu venoval aj celú noc. Keď som kvôli tomu ani nemohol zaspať. No, už je to lepšie. Ešte navrhujem tie rébusy nechať zatiaľ plávať. Preštudujem si materiál a potom začneme tam, kde si ty prestal. Tu je to. Čo chcete? Bezpečnosť. Býva tu Jozef Brezina? No, býva, ale nie doma. A kde by sme ho našli? Ja za ním nechodím. Na otázku odpovedajte jasne. Trochu si to tu pozrieme. No ja nič. Len čo sa vyviedol? Sú s ním len trable a ja zmeškám do roboty. Vidíte, že sa práve oblieka. Zvezieme vás a keď bude treba, aj ospravedlníme. Vaše meno? A na čo? Nezdržujte. Jan Farkaš, narodený 18. januára 1931 v Galante. Zamestnanie?
údržbár v pekárniach. Trochu vás potrápime, pán Farkaš. Mňa? A čo som urobil? Neklaďte zbytočné otázky. Kedy ste ho videli naposledy? Tak predsa len niečo vyparatil, to sa dalo čakať. Čo sa dalo čakať? Čo? To hádam viete vy, keď ho hľadáte. V poslednom čase bol bez groša. Už je 2 roky doma z lapáku a keď za ten čas odrobil mesiac, tak je to veľa. A všade je toľko roboty, ja som ho volal aj k nám, ale vysmial sa mi. A z čoho žil? Z čoho? Ako na húpačke. Raz hore, raz dole. Pokiaľ žila jeho sestra, tak to s ním ako tak išlo, ale potom... Čo potom? Potom mala dieťa, keď zomrela... Prestala ho podporovať, ha? No, tak kedy ste ho videli naposledy? Včera... A nie, predvčerom... Počkajte, ja som mal smenu. Áno, tak to bolo v piatok ráno. Áno, v piatok ráno. Keď som vstal, bol už doma. Ani neviem, kedy prišiel. Kde ste boli v noci z piatka na sobotu? No, prečo v robote. Mal som nočnú. Mhm. A keď bol bez peňazí, požičiavali ste mu nejaké? Občas. Sem dám 10 alebo 20 korún. Raz som mu požičal 100 korún a čakal som na ne 3 mesiace. No tak aj keď neskoro, ale poctivo vrátil. To znamená, že mal predsa len nejaké príjmy. No, niekedy mal. Raz mi ukázal 1000 korún, ale za pár dní nemal ani haliera. A odkiaľ mal peniaze? To nepovedal. Aj keď som sa ho pýtal... Len toľko mi prezradil, že má nevysýchajúci prameň. Ja mu však neverím ani slovo. Rád sa chváli a klame ako na bežiacom páse. Keď sa rád chválil, iste vám povedal, za čo bol odsúdený. No, vraj okradli nejakú prachatú vdovu. Neviem, či je to pravda. On toho natáral. A keby som vám to mal všetko vyrozprávať, musel by som si vybrať dovolenku. No tak tu si využite užitočnejšie. Ako sa volala jeho sestra? Janka. Priezviskom? No ako on, Brezinová. Ako spomínali ste dieťa? Slobodná matka. No ale nič vzlom. Poznal som ju, bola tu za ním. Bolo to naozaj dobré dievča. Nejaký lumbiej skazil život. Nemyslíte si, že to hovorím len preto, že sa má o mŕtvych hovoriť len dobre. Ja poznám ľudí ako... A čo Brezina? Ľachtikár. Rád robil zo seba hrdinu a podľa môjho názoru dal sa ľahko ovplyvniť. Poznáte jeho priateľov? Ja aj s tou jeho branžou nemám nič. Som tu len pod nájomníkom. Toto je Brezinov byt? Áno. Keď im zomrela matka, býval tu so sestrou. Tá sa potom odsťahovala, robila sekretárku nejakého hlaváča a ten jej obstaral garzónku. Tak som prijal tento podnájom. Nechcel sa mi už bývať v slobodárni. A našiel som tu nejaké listy. Sú adresované na Jozefa Brezinu. I aj tie listy má od sestry, áno, liečila sa v Tatrách. Zatiaľ si ich požičiame. No, mne je to jedno. Ale čo mu mám povedať, keby náhodou prišiel? Nič. A tak skoro ho ani nečakajte. S takýmto prípadom som sa ešte nestretol. Počúvaš ma vôbec? Ale áno, áno, pravda, že ťa počúvam. Nevidíš, že robím kávu. Predstav si, že ten Brezina zachránil tej vdove život. Ako zachránil, veď... Skonči to a nevyrušuj. Si taký istý ako moja žena. Dobre. Aj tá mi nedá... Dobre, no, už nepoviem ani slovo. Prepad. Prepadli tú vdovu v jej byte. Okradli ju. Ale keďže jedného z nich spoznala, tak ju omráčili a pustili plyn. Je musela byť bohatá. Ty ma nenecháš dohovoriť, prosím prepáč, ťa, tak... Prepáč. Po lúpeži sa všetci traja rozdelili rovnakým dielom a každý šiel svojou cestou. Ale Brezina ihneď zavolal požiarníkom a oznámil im, že v tom byte je pustený plyn. Ženu zachránili a samozrejme za krátky čas ich mali za mrežami. Olúpili ju o 80 000 korún. To mala doma? Tak s tebou je len zábava. Brezina bol vtedy medzi nimi nováčik a prakticky sa prepadu ani nezúčastnil. Robil im pozorovateľa. Dostal 3 roky. A odvtedy sedel ešte 2 razy za menšie krádeže. Druhýkrát 18 mesiacov a naposledy 12. Hadrava si odsedel 8 rokov a Gažo 10.
Obaja sú vonku? Hadrava zomrel pred 2 rokmi. A Gažo bol pred rokom prepustený na slobodu. Chceš aj súkrom? Nie, ďakujem. Ešte musíme zistiť, či sa s ním Brezina stýkal. Už som si zistil jeho adresu. Á, výborne. Na moje dušu ideš na to z hurta. No a teraz sa pozrieme bližšie na tie listy. Ešte všetky 3 písala jeho sestra. Prvý list je datovaný 28. decembra vlaňajšieho roku, teda po Vianociach. Ačkaj, okrem pozdravu a všeličoho iného, čo nás nemusí zaujímať, je tu aj toto. Dúfam, že môj malý Petríček netrpel cez tieto sviatky toľko ako ja. Napíš mi, ako sa má a čo si mu prinesol pod stromček. Však vieš, on sa ho obáva navštíviť a ja som ho tiež márne čakala. Včera som od neho dostala pohľadnicu, v ktorej mi oznámil, že nemôže za mnou prísť. Veľa som si poplakala, ale teraz som už pokojná, lebo som si uvedomila, že k tomu musel mať veľmi vážny dôvod. Áno, toto nič. List končí takto. Milý môj bratríček, napíš mi čím skôr, netrpezlivo očakávam správu o Petričkovi, tvoja sestra Janka. Druhý list je datovaný 16. januára a Jana Brezinová v ňom konštatuje, že veľmi som sa zarmútila, keď som si prečítala tvoje riadky, v ktorých mi oznamuješ, že si nebol Petrička navštíviť, lebo si vraj bol chorý. Neviem, či ti to mám veriť, alebo nie. Sklamal si ma a až teraz prichádzam na to, že tvoje sľuby boli len plané slová. Je to, bratriček, veľmi smutné, lebo jediným spojivom medzi mnou a mojim Petričkom si ty. A teraz dobre počúvaj. To by bolo však to menšie zlo. Neviem, kde sa vzalo v tebe toľko odporu voči nemu, keď to využívaš vo svoj prospech. Vždy som verila, že ma máš rád. Že som ti jediný blízky človek. A teraz? Nájdi si, prosím ťa, nejaké zamestnanie a uvidíš, všetko sa zmení. Minulú stredu bol tu a sľúbil, že ti pomôže nájsť prácu, ktorá ti bude povôli. Len musíš chcieť pracovať. Prosím ťa, neprivádzaj ho tvojim počínaním do zúfalstva. No, tak to zaváňa vydieračstvom. Počkaj, a teraz posledný list. Ten je datovaný 12. februára. Píše v ňom: môj zdravotný stav sa zhoršuje, viem to a cítim to, i keď ma lekári utešujú. A ty namiesto toho, aby si mi uľahčil posledné dni môjho života, mi ho ešte strpčuješ. To, čo si mi napísal, je len tvoja fantázia a výmysel. On nie je ničomu na vine. Tisíce žien s takou chorobou porodili a nezomreli. Napokon ja som to dieťa sama od neho chcela. Mala som ho a mám stále rada. Áno, i napriek tvojmu zákazu mi všetko povedal. Škoda, že tak neskoro, mal sa mi s tým zdôveriť hneď po narodení Petrička. Neviem, čo by som bola urobila, ale nemuselo to prísť až tak ďaleko. Naposledy ťa, môj milý bratriček, vyzývam, aby si s tým prestal. Je to nedôstojné človeka a nevieš si ani predstaviť, aké to môže mať následky, zvlášť pre teba. Nemal si už tých malerov dosť? No vidíš, všetko nasvedčuje tomu, že môže ísť o vydieranie. Takže páchateľom môže byť otec dieťaťa. To bude teda fuška. Ak neuviedla meno otca, tak ho sotva nájdeme. Zrejme ho poznali len oni dvaja. A to znamená dúfať, že sa možno Brezina preberie. No, tak jednoduché to nebude, ale ten rébus už máme čiastočne vyriešený. Janka, to je jeho sestra. Petriček, jej syn. A ďalej? No kde sa môže nachádzať dieťa, keď nie je u matky alebo otca? A keď nie sú ani iní príbuzní, no? V detskom domove. No, správne. Zisti, kde sú detské domovy a vyhľadáme Petrička. A Petriček nám prezradí meno otca? Tak máš zase lepší nápad. Belám. Ďakujem. No, Brezina zraneniu podľahol. Tak to je potom po nádeji. No, nezúfaj, nádej zomiera posledná. Prosím. Dobrý deň. Dobrý deň. Hľadáme súdružku riaditeľku Chovancovú. To som ja. Ah,
Dobrý deň, ja som Belan a toto je môj kolega súdruh Klimo. Klimo. Sme z kriminálnej služby. Prosím, tu sú naše doklady. Čo vás sem priviedlo? Potrebujem od vás niekoľko informácií. Ešte som v živote s kriminalistami. Z toho si nič nerobte. Ani my sme doteraz nemali dočinenia s riaditeľkou takejto ustanovy. No ale aby sme vás nezdržiavali, prikročíme hneď k veci. Mňa nezdržujete. A potom takých hostí nemávam. Posaďte sa, prosím. Ďakujem. Súdružka riaditeľka, vo vašom domove sa nachádza dieťa menom Peter Brezina. No, áno. Vlastne nachádzal ako sa. Ako máme tomu rozumieť? To už nie je tu. Našli sa rodičia. Presnejšie, osvojili si ho. Aj, čím ďalej, tým lepšie. Prosím? No. Nič, to si nevšímajte, prosím, to len tak. Potrebovali by sme meno otca. Žiaľ, to vám ani pri najlepšej vôli nepoviem. Viete, Petrík bol dieťa slobodnej matky a meno otca nikde neuviedla. Tak jedine ona, keby... Keby žila. Áno. To znamená, že iná možnosť nie je? Nepoznám iné možnosti. Predpokladal som to. Koľko má ten chlapček rokov? 3. Aha. Mohli by ste nám povedať, kto si ho osvojil? Nie som zvedavá, čo vyšetrujete, ale takéto údaje nesmieme nikomu poskytovať. Isté. Mohli by ste však vedieť, že by sme sa to mohli dozvedieť aj inou cestou. Ale tá je predsa zdlhavejšia, tak sme prišli teda nemáme naozaj, za vami. Naozaj nemáme veľa času, súdružka riaditeľka. Vyšetrujeme vraždu, ktorá môže byť v spojitosti s dieťaťom. Totiž vlastne s otcom dieťaťa. Počítate s tým, že sa otec bude chcieť pozrieť na syna? No, možné je všetko. Nemala by som. No, keď sa však jedná o takú vec... A vám to pomôže? Osvojili si ho... Manželia Adamíkovci. Presnejšie Ján Adamík a Iveta Adamíkov. No to je... Čo prosím? Nič. Len mi niečo prišlo na um. Mohli by ste nám dať ich adresu? Ani jeden prípad nie je jednoduchý a priamočiarý. I keď sa to niekedy na prvý pohľad zdá. Tak zatiaľ toho vieme dosť, aby sme sa mali čoho chytiť. Vieme približne, kedy bol Brezina napadnutý a našla sa aj vodovodná rúra, ktorou ho udreli po hlave. Expertiza dokázala, že krvavé škvrny sú totožné s jeho krvou. Keby tam boli bývali otlačky. Keby tam boli, tak by ich boli objavili. Ďalej, poznáme čas, kedy videli naposledy Brezinu živého. Teda bol prepadnutý medzi 20. a 21. hodinou. Vieme, že mu zomrela sestra, ktorá mala za slobodná dieťa a Brezina pravdepodobne vydieral otca dieťaťa. To znamená, že to musel byť ženatý chlap a zrejme aj dobre situovaný. Podľa toho posledného nedokončeného slova by sme mali byť na správnej stope. Keby... Áno, keby to nebol osvojovateľ. My musíme nájsť otca dieťaťa a nie osvojovateľa. A to meno môže byť len náhoda. Takých mien je veľmi veľa. Napríklad Adamčí, Adamčík, Adamec, Adamát, Adamek. Čo ja viem, čo ešte aké. V každom prípade si prešetríme aj Adamika. A tu však musíme byť krajne opatrní, aby sme sa nedostali do nejakej šlamastiky. Ak ho prepadol otec dieťaťa, tak si dá teraz pozor. Pochybujem, že by sa nejako vyzvedal na svojho syna. Aspoň nie v najbližšej dobe. Isté, ale každý páchateľ urobí nejakú chybu. A my ju musíme nájsť. No aby nám to išlo od ruky, rozdelíme si úlohy, hej? Máš tie adresy? No, najprv tých známych. No. Ján Adamík, výrobný námestník podniku Spojené stavebné závody, býva na Lučnej číslo 31. Je to hore nad Mudroňovou, v krásnej vile. Robert Gažo, závozník v pivovare, býva na Kaholekovej číslo 3. A teraz menšie prekvapenie. Brezina mala aj dievča. A podľa toho, čo som stačil zistiť, mohla to byť dosť vážna známosť. A čo je to za dievča? Nepodarilo sa mi zistiť jej priezvisko. Viem len, že sa volá Angela. Tak to nebude až taký problém. Vieme, kde sa Brezina pohybovala, takých krstných mien nie je až tak veľa.
No, ja si vezmem mamušku Adamíka a Gažu a ty nájdi tú Angeliku. Angelu. Tak to je hádam jedno, ne? Janko, v pracovni ťa čaká nejaký pán. Kto je to? Nepoznám ho, predstavil sa ako Belan. Bude to asi ten z mestského výboru. Ten sa volá Belák. Ah, možno som mu dobre nerozumela. Mala si ho zviesť do salónu. Nemám tam ešte upratané. Už nemáš toľko voľného času, však? Nevadí. Petrik už zaspal? Už. No, to je dobré. Idem privítať hostia. Vítajte, súdruh. Pardon. Manželka si splietla vaše meno. Ja som kapitán Belan z kriminálky. Čakali ste niekoho iného? Ale nie. Manželka mi vás predstavila ako Beláka, to je tajomník mestského výboru. No, posaďte sa. Ďakujem. Čemu môžem ďakovať za vašu návštevu? Ospravedlňte ma, prosím, za tento prepad, ale chcel by som vám, ak dovolíte, položiť zo pár otázok. Prosím, sa vám k službám. Stalo sa niečo v podniku? Nie. Vyšetrujeme prípad Brezina. Poznali ste ho? Ako to myslíte, súdruh kapitán? No, myslím, že otázka bola dosť jasná. Ide o Jozefa Brezinu. Nebola, súdruh kapitán. Prečo hovoríte v minulom čase? Ja ho poznám. Stýkali ste sa s ním? Áno. Občas. Kedy ste s ním boli naposledy? No, to ťažko. Musím sa rozpamätať. Viete, mám toľko povinností, funkcií. No, len porozmýšľajte. Myslím, že to bolo v stredu minulý týždeň. Áno, v stredu. Vo štvrtok som bol na generálnom a v piatok na mestskom výbore. Kedy a ako dlho ste boli na mestskom výbore? To má byť výsluh, súdruh kapitán. Vyviedol niečo. Môžete mi na otázku odpovedať? Môžem, prečo nie? Bol som na porade tajomníkov a zdržal som sa tam až do pol jedenástej. A potom? Potom? Potom som išiel predsa spať. Aha, rozumiem. Teda upresňujem. Porada začala o 15. a skončila pre mňa až o 22. a 30. minúte. Preberali sme odovzdávanie sídliska na... A tak podrobne to zase nie je treba, súdruh Adamíke. Ide mi v podstate len o čas. Brezina už nežije. Čo? Nežije? To nie je možné. Niekto ho prepadol a ťažko poranil. A včera zraneniu podľahol. Takýto koniec by som nikdy nebol predpokladal. Keď... Pokračujte, prosím. Je to dlhšia historka a nerád by som o tom hovoril. Budete musieť. Budem musieť? Bude to zasahovanie do môjho súkromného života a na to pochopte, nemáte... Pochopte, ide o vraždu a každá maličkosť môže pomôcť k odhaleniu páchateľa. Samozrejme, že vás nemôžem prinútiť k výpovedi, keď ide o chúlostivé rodinné záležitosti, ale predpokladám, že mi budete chcieť pomôcť, ak nie ste páchateľ alebo spolupáchateľ vy sám. No dovolte, nezachádzate príliš ďaleko? Myslím si, že vaše rozhorčenie nie je na mieste. Konám si len svoju povinnosť. Podľa toho, čo ste mi povedali, máte 100% alibi. Teda páchateľom nemôžete byť. Môžete však byť spolupáchateľom. A aby som vás nemohol ani z toho upodozrievať, potrebujem fakty, ktoré by ste mi mohli poskytnúť. Môžem odprisáhať. U nás prisáha nič neznamená. Opakujem len fakty a dôkazy. Aj nevina sa musí dosť často niekomu dokazovať, aby sme mohli niekomu inému dokázať vinu. Preto by som bol rád, keby ste hovorili otvorene. Náš rozhovor nebude nikde zaznamenaný, pretože, ako som to pochopil ja,
Vaša výpoveď by vám mohla ublížiť. Je to tak? Je. Vy ste otcom dieťaťa Jany Brezinovej. Áno. To znamená, že ste adoptovali vlastného syna. No, tu by som vám musel všetko vysvetliť. Nikdy by som nebol predvídal, že to takto skončí. Vidíte, že... Vydieral vás? Ani nie. Možno istým spôsobom. Ale pomáhali sme mu obaja. Janka a ja. Chceli sme, aby sa z neho stal poriadny človek. Pokračujte. V podstate nebol zlý. Nedal sa zviesť. Prepadli nejakú ženu a potom sa už nedokázal zapojiť do riadného života. A vy ste mu pomohli stať sa príživníkom. Na čo mi to vyčítate? Bol to jej brat a snažil som sa zo všetkých síl. Áno. Príležitostne som mu pomohol finančným obnosom, ale to neznamená, že... Čo som mal podľa vás robiť? Mal som sa usilovať o jeho návrat do väzenia? Ježe bol veľmi rozporný a komplikovaný človek. Stále som dúfal, že sa zmení, ale nedokázal nikde dlhšie pracovať. Myslel som si, že to všetko potrebuje čas. Žiaľ, Janka zomrela a potom už s ním vôbec nebola žiadna reč. A vydieral vás naďalej? Už som vám to vysvetlil, súdruh kapitán. Vedel, že som otcom jej dieťaťa. Nikdy nemal nejaké prehnané požiadavky, ani sme sa nikdy nepohádali. Pomáhal som mu podľa možností, tak aby som neukrátil svoju rodinu. Mm. Ale príjemné vám to nebolo, keď ste sa sťažovali jeho sestre. Odkiaľ to viete? Nesťažoval som sa. Áno, povedal som jej to, ale nešlo mi o tých pár korún. Ale o to, že sa mi nedarilo dostať ho natrvalo do nejakej práce. Keď ste sa zoznámili s Janou Brezinovou, bol jej brat na slobode? Nie. Možno aj to bol dôvod, prečo som sa začal o ňu viac zaujímať. Aspoň som si to vtedy nahováral. A potom? Istý čas pracovala u mňa. Okrem brata nemala nikoho. Zostávala dlhšie v práci. Raz sa mi zdôverila, tak som ju občas pozval na večeru. A potom to medzi nami začalo. Viete, s manželkou sme nemali deti. A moja pani veľmi chcela mať dieťa. Ale nepomohli jej ani kúpele. A tak sme sa napokon ako si uspokojili. Istý čas sme pomýšľali na rozvod. Pán Adamík, odpoviete mi na veľmi chúlostivú otázku. Janka to dieťa chcela? Áno. Veľmi. I keď sa nemienila nikdy vydávať. Tomu nerozumiem. Bola chorá. A nechcela si natrvalo k sebe pripútať muža. A napriek tomu ste boli ochotní mať s ňou dieťa? Sprvu nie. Obával som sa škandálu. Ale potom to prišlo... A keď sa mám priznať, bol som aj istým spôsobom šťastný. Aby ste ma lepšie pochopili, musím vám povedať, že som nevedel, že je tak vážne chorá. Vyzerala dobre, bola príťažlivá a vitálna. Až po pôrode sa s ňou začala odohrávať zmena. A potom mi všetko povedala. Keď som sa s ňou posledný krát rozprával, slúbil som jej, že sa o dieťa, ktoré medzi tým vzali do detského domova, postaram. Vtedy som ešte nevedel ako. A vybral som si tento spôsob.
Vie o tom vaša manželka? Nie. Mám však taký dojem, že keby to aj vedela, nič by nenamietala. Že neviem ako na to. Možno to chce čas. Možno. Zaujímala by ma ešte jedna maličkosť. Koľko peňazí ste mu dali pri poslednom stretnutí? Ani korunu. Áno, bolo to v stredu a nepýtal žiadne peniaze. Len hodinky. Hodinky? Áno, hodinky. Požičal si odo mňa moje zlaté hodinky. Má dievča, a to viete, tie, čo mu Janka darovala, má vraj v oprave. Tak som mu ich požičal. Natrvalo. Nie, súdruh kapitán. Nech bol akýkoľvek, ale požičané vždy vrátil. Natoľko som ho poznal. Každý môže mať nejakú česť. Mimochodom, viete o niekom, kto by mohol mať záujem na jeho smrti? Ak dovolíte, odpoviem otázkou. Kto by mohol mať záujem na smrti bezvýznamného človeka? Odpoveď je priliehavá, ale stalo sa. Máte pravdu. Spomínam si, že mi Janka len tak medzi rečou povedala, že sa jej Jožo sťažoval na istého kumpána z väzenia. Vraj sa mu stále vyhráža. Mena si však nepamätám. Tak Gážo, ako to bolo? A ja som v tom nevine. Nikto ťa neobvinuje, len nám povedz, ako to bolo. Už som vám povedal, že ja s tým pivom nemám nič spoločné. Vymyslíte si, že sa kvôli niekoľkým pivám nechám zase zašiť. 500 fliaž nie je maličkosť, a k tomu plzenské. A nie som udavač. Ako napríklad Brezina. Čo? No tak to som si hned mohol mysleť, že ste ma sem nedotáhali kvôli tomu pivu. No tak o čo ide? No tak o pivo nie, pivo sa našlo a páchateľ tiež. Ide o vaše alibi na minulý piatok. Tak vás, aby človek pochopil, musí mať najmenej dve univerzity. Minulý piatok ma predsa vyšetrovali kvôli tomu pivu. Do poludnia. Ale kde si bol večer? Večer? O 4 po obede som dofachčil a potom som sa išiel z jedu napiť. No. A na čo si sa najedoval? Na čo? Na vás! Nezdá sa vám, že strácame s vami zbytočne čas? Odpovedajte na otázky stručne a jasne. Veď už máte nejaké skúsenosti, nie? No, veď práve. A teraz na ne doplácam. Len čo sa vyskytne nejaká somarina, tak idete v prvom rade len po tých, čo boli v lapáku. Nezdá sa ti to normálne? No, tak ja mám na normálnosť iné meradlo ako vy. No. Jednoducho som si vypil a bojovo zalahol. No. Kde? Ale páni, no predsa doma. Každý poriadny človek ide aj s opicou spať domov. Máš na to svedkov? A na čo? Ešte sa mi nestalo, aby ma moje špacier štangle nedonesli domov. Myslíme nejakého svedka v byte alebo v dome. Neprezradili by ste mi, čo chcete na mňa ušiť? Ja neviem o žiadnom svedkovi. Ja sem nikoho nevidel a či niekto videl mňa, tak to ma ani najmenej nezaujíma. Tak vás to bude musieť zaujímať, lebo v tom čase zavraždili Jozefa Brezinu. Brezinu? To je... No a čo? Keď si zaslúžil, taký... Zase niekoho pichol. Tak ako vás, potom prepade Mišunovej. No tak, kde ste boli medzi 20. a 22. hodinou? No... Spal som, no. To nám budete musieť dokázať. Vy jediní ste mali motív sa mu pomstiť. Ja? Áno. Vyhrážali ste sa mu, že keď sa vrátite na slobodu, tak mu to spočítate. Chcete na to svedkov? Vo väznici ste sa tým vystatovali. Tak to je pravda, no. Nebyť jeho, mohol som byť za kopčekami. Keby...
Áno, mal som 100 chutí mu napraviť fazónku. Ale keď som ho pred pol rokom stretol... Znovu ste sa mu vyhrážali, je to áno, tak? Áno, áno, ale potom ma to prešlo. Keď som ho videl takého chudáka, takého... Prišlo mi ho ľúto. Rozprával mi čosi o chorej sestre a nejakom decku. Ja sa nepamätám presne, čo mi všetko rozprával. Mal som totiž trochu v makovici, ale on takmer aj plakal. A aby som nezabudol, zachránila ho tá baba. Bol s takou pipkou, s takou vyblednutou sexbombou. No tak som mu nechcel robiť nepríjemnosti. Len som mu povedal, že keď ho ešte raz stretnem, tak bude šťastný, keď vyviazne so zdravou kožou. A nevyviazol. No tak... Ja sa tuším, z tohoto kolotoča nikdy nedostanem. Zdá sa, že ten Gažo hovoril pravdu. A čo to znamená, zdá sa? Má alibi alebo nemá? Jeho suseda ho počula prichádzať domov. Ako počula? Čo počula? Rámus. Vždy vraj prichádza domov s Rámusom. Videla ho alebo počula rozprávať? Ani jedno, ani druhé. Počula len ten Rámus. No tak to je málo, to nie je dôkaz. Predávam, čo som kúpil. Tak sa snaž kupovať lepšie. Ja si myslím, že ten Rámus spôsobil naozaj Gažo. Preveril som si všetky okolnosti okolo neho a vychádza mi to zatiaľ v jeho prospech. Nasával v Mariši a zistil som, že odišiel z tej krčmy okolo 9. večer. Zase. Čo je to okolo? Plus minus 10 minút, no. A keď prihliadneme k tomu, že v tom čase nie je mestská doprava taká hustá, bol by mal problémy dostať sa na miesto činu včas. Okrem toho býva práve na opačnom konci mesta, ako prepadli Brezinu. Suseda ho počula okolo 9:30, tak... No, tak, musí... áno, tak ti to vychádza. No. Myslím, že hej. Ale nie preto, čo si mi to narozprával. Vžime sa do Gažovej kože. Je to mazaný chlap. A keby chcel Brezinu prepadnúť, zaopatril by si 100% alibi. Teda ho môžeme vypustiť z podozrenia. Nie, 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 to nie. Pokiaľ nemáme páchateľa, je stále podozrivým číslo 1. Číslo 1 by mohol byť aj Adamík. Ten mal tiež motív. Adamík? No áno. A jeho alibi som si preveril. No a? Bol síce na tej porade, ale mohol sa odtiaľ nepozorovane vzdialiť na 10 až 15 minút. Mali totiž také hluché časy, ako oni hovoria fajčiarským a iným prestávkam. A odtiaľ na to zbúranisko je len 5 minút chôdze. Aha, no to je už zaujímavejšie. Lenže... Čo? Majú tam tie hluché časy pravidelne po hodine, po dvoch, alebo ako? Jo, no tak to neviem. Ide totiž o to, ako mohol vedieť Adamík, že tam Brezina bude práve vtedy? Mohli tam mať dohovorenú schôdzku. Zvláštne miesto na stretnutie, ne? Na okolí je dosť pohostinstiev a iných vhodnejších miest. Prečo práve na tom opustenom zbúranisku? Potom to vyzerá skôr na náhodu. Páchateľ čakal, až pôjde okolo a... Správne. Prepadol ho a zavliekol na opustené miesto. To hovorí v prospech Adamíka. A keď k tomu dodám, že človek jeho formátu by si bol pravdepodobne volil iný spôsob odstránenia nepohodlného človeka, je z toho vonku. Keby bol išiel na to miesto s úmyslom Brezinu prepadnúť, bol by si zadovážil aj nejaký vhodný predmet a nenechal všetko na náhodu, že tam nájde odpadovú rúru. Teda suma sumárum, keby sme vedeli odkiaľ a kam šiel Brezina v tak neskorú hodinu práve tade, mali by sme najmenej polovicu tohto rebusu vyriešenú. Veď a ke... to práve mám. No tak? Bol na rande. Na rande? V internáte s Angelou Horvátovou. Je to len nejakých 300 metrov odtiaľ. No, tak ty už máš aj to dievča. A to nevieš povedať hneď? Najlepšie býva nakoniec.
Mimochodom, môžeš si s ňou hneď pohovoriť. Čaká vonku. Angela Horvátová, narodená 20. júna 1966 v Galante. Študentka posledného ročníka zdravotnej školy. Áno. Viete, čo sa stalo? Áno, už viem všetko. Môžete vypovedať? Povedala som to už túto súdruhovi. Musíme to zaprotokolovať. No, tak kedy a od koho ste sa dozvedeli o tom nešťastí? O akom nešťastí? Súdružka Horvátová sa ma pýtala, či sme Jozefa Brezinu zaistili a prečo. A ja som jej povedal, že sa všetko dozvie u nás. Ach tak. No, najprv nám ale odpovedajte na otázky. Keď neprišiel za mnou v sobotu a potom ani v nedeľu, tak som šla za ním do bytu a strýko mi povedal, že ho zaistili. Kto je váš strýko? Jan Farkáš, býva u neho. A môžete mi jeho odpoveď presne zreprodukovať? Povedal mi, že bola u neho vyšetrovať bezpečnosť a povedali mu, že ho tak skoro neuvidí. Z toho usudzoval, že ste ho zaistili. Ja tomu nemôžem uveriť. Tak mi sľuboval, že bude poriadne žiť, že si nájde robotu a ja mu verím. Teraz nám porozprávajte, kde ste boli a čo ste robili v piatok večer. Prosím vás, čo sa vlastne stalo? Všetko sa dozviete, pochopte konečne. Najprv vás musíme vypočuť. Dobre, už sa nebudem na nič pýtať. Teda v piatok sme boli v kine a potom ma bol vyprevadiť k internátu. Kedy ste sa rozišli? O 9:00, vtedy u nás zatvárajú bránu. A už ste sa s Brezinom dlho poznali? Zoznámili sme sa asi pred rokom. Mali ste pred ním nejakú inú známosť? Nie, Joško bol môj prvý chlapec. Mali ste ho rada? No, keď nechcete, nemusíte na túto otázku odpovedať. Veľmi som ho ľúbila. Bol taký, no, iný ako ostatný. Pripúšťate, že by mohol mať soka? Nie, to nie. S nikým som nechodila. Je pravda, že mi zo pár chlapcov dvorilo, ale boli to zväčša len také povrchné známosti. Mm-hmm. Vedeli vaši rodičia o vašej známosti a vedeli o ňom, že bol trestaný? Mám len matku. Áno, vedela o tom. A hnevala sa. Bola proti tomu, aby ste spolu chodili? Áno. Sprvu áno, ale potom jej to strýko vyhovoril. Povedal jej, že Joško nie je zlý človek a že aj z takých chlapcov bývajú dobrí manželia. Určite vám Brezina niečo porozprávala zo svojho života. Nespomenul pritom nejakých osobných nepriateľov? Alebo nemal z niečoho obavy? Povedal mi všetko, ako to bolo aj to, ako sa mu jeho bývalý spoločník vyhrážal. Raz sme ho stretli. Vedela som aj jeho meno, ale tuším sa volal Gážik, alebo tak nejako. Gážo. Áno, Gážo. Tak ten mu vtedy povedal, že si to vypije, ale Joško sa ho nezľakol. Ocotil ho a šli sme ďalej svojou cestou. Nevšimli ste si, či mal Brezina v ostatnom čase zlaté hodinky? Mal? Ukazoval mi ich a povedal, že si také isté kúpi, keď začne zarábať. Mal ich aj v piatok večer? Veď vtedy mi ich ukazoval. A neboli ste zvedavá, odkiaľ ich má? Neukradol ich. Požičal si ich. Dal mi aj číslo telefónu toho človeka. Je to známy jeho sestry. Volali ste mu? Nie. Prečo? Ja mu verím. Naozaj si ich požičal. Slečna Horvátová, v ten večer, krátko po 9:00 na zbúranisku nedaleko vášho internátu, Brezinu prepadli. Ráno ho našli v bezvedomí robotníci a v nemocnici zraneniu podľahol. Čože? No krúci, to nám tu ešte chýbalo. Slečna, no tak slečna, preberte sa. Tá malá nám narobila starosti. Potrvá niekoľko dní, kým sa z toho dostane.
Vieš, že mi je ľúto. Najradšej by som... Ja viem. Sedel niekde v teple a pečiatkoval občianske preukazy. Áno, v našom povolaní prinášame ľuďom naozaj málo radosti. Ale mne vŕtajú v hlave tie hodinky. Už aj mne. Znovu som všetko dôkladne preštudoval, či nám náhodou tie hodinky neunikli. Ale nič také u seba nemal. Uvažoval som aj nad tým, či mu ich niektorý robotník nestiahol, keď ho tam našli. Nie. Objavili ho traja naraz a v zápäti tam dobehli ďalší. Tak to vôbec neprichádza do úvahy. Veď to. Keď sa s ňou rozlúčil, mal ich na ruke a potom... To vyzerá na lúpež. A celá naša doterajšia robota vyjde na zmar. Rád by som vedel, akú mohli mať cenu. Tak ich cenu sa môžeme dozvedieť od Adamíka, ale čo nám to pomôže? Vrah ich môže niekde streliť. Alebo rozobrať na zlomkové zlato a predať. A to by sa dalo zistiť. No, tak tomu veľmi neverím. Keby ich páchateľ niekde potiahol a neprepadol človeka takým surovým spôsobom, možno by tak postupoval, ale v tomto prípade sotva. Ak má len trochu rozumu, tak ich zatiaľ nebude ani nosiť, ani predávať. Vyčka nejakú dobu a potom. A my môžeme dať nevyriešený prípad ad acta. Lenže ja zas pochybujem, že by niekto lúpil preto, aby si korisť odkladal na dlhšiu dobu. Lúpi sa obyčajne preto, lebo dotyčný potrebuje peniaze. Súrne ich potrebuje. To máš pravdu, ale je to aj ďalšia možnosť. Uvažujem nad tým, či to nie je fingovaná lúpež, aby nás zviedla z cesty. Ešte preto budeme pokračovať ďalej tak, ako sme začali. A popri tom sa zameriame aj na hodinky. Súhlasíš? Som za. Poznám zo pár prameňov, kde sa takéto veci dajú dobre streliť. A poznám aj viacerých dobrodincov, čo tieto vecičky skupujú. Pozriem sa na to. Výborne. Ja sa ešte pokúsim porozprávať s Horvátovou a s Adamíkom. Veď, niečo mi tu nehrá. Počkaj, ty myslíš, že sa Adamík poznal s Horvátovou? Myslím, že áno. Dôverne sa poznal s Brezinom a mohol sa od neho dozvedieť, s kým chodí. A teda mohol aj vedieť, že sa tí dvaja večer lúčia pri internáte. Myslíš, že ti to vysype? Nemyslím, ale je tu Horvátová a iste urobí všetko preto, aby nám pomohla vypátrať vraha svojho chlapca. Dobrý deň, pani Adamíková. Vítajte, súdruh kapitán. Prišli ste za manželom? Áno, chcel som len... Len poďte ďalej, príde o chvíľku. Ďakujem. Nech sa páči. Tady to prosím. Sadnite si. Čím vás môžem ponúknuť? Nie. Ďakujem, pani Adamíková. Prišiel som naozaj len... Ale háda mi nedáte košom. Dáme si kávičku, dobre? No. Pred chvíľou Petriček zaspala, teraz sa môžem s vami pokojne porozprávať. Viete, že som na vás čakala? Vy? Neviem, ako vám to vysvetliť. No ale ja tu táram. Hneď to bude. Nech sa páči, súdruh kapitán. Ďakujem. Áno, ďakujem. Ďakujem. Naozaj neviem, čím som si zaslúžil vašu priazeň. Obávam sa, že prišlo k nejakému omylu. Nezadržte, nehovorte ďalej. Viem, čo vyšetrujete a manžel mi o všetkom porozprával. Upodozrievate ho z vraždy Jožka Brezinu. Vy ste ho poznali? Áno. A poznala som aj jeho sestru, ba dokonca poznám aj Angelu. Je to dievča, s ktorým chodil. Prišiel som sa o tom porozprávať s vašim manželom, ale keď ste už do toho zahryzli, tak dovolte, aby som aj vám položil niekoľko otázok. Nech sa páči. Budem k vám otvorený. Prípad ešte len riešime a podozrivý je naozaj váš manžel. On by také niečo nikdy neurobil. A ani si neviete predstaviť, ako záleží na vás, aby sa dokázala jeho nevina. Ja som vedela o manželovom vzťahu k Janke Brezinovej. Vedela som, že má veľmi rád deti a ja som mu ich nemohla dať. Napokon sme sa rozhodli osvojiť si dieťa. Všetko by bolo bývalo v poriadku, keby nebol Brezina naďalej prenasledoval môjho manžela. Dozvedela som sa, že Janka Brezinová mala dieťa. A začala som tušiť, že je to manželovo. Zašla som teda za Brezinom a povedala som mu, že viem o všetkom. Lenže aj to bolo málo platné. Trval na svojich finančných požiadavkách. V opačnom prípade sa vyhrážal, že vyjde najavo manželov morálny poklesok.
Najhoršie bolo to, že práve v tom čase ho mali navrhnúť na funkciu podnikového riaditeľa. Nevedela som, ako ďalej. A preto som sa rozhodla vyhľadať jeho dievča a s ňou som sa tiež porozprávala. Som žena a viem, aký môže mať vplyv žena na muža. A to nám nakoniec pomohlo. Brezina ustúpil a skutočne sa s manželom pomeril. Aspoň v tom zmysle, že ho už... Nevydieral. Aj tak to možno povedať. Odkedy máme Petrička, sme šťastnejší obaja. A verte mi, nikdy mu to nebudem zazlievať. Mám ich veľmi rada oboch. A nechcela by som ich stratiť. Teraz sa nám to skomplikovalo smrťou Brezinu. No ja dúfam, že... Dovoľte mi, prosím, chulostivú otázku. Nepovedal vám manžel, že to dieťa je jeho? Nie. Nie, zatiaľ nie. Iste to chce nejaký čas. Neviem, či by ste to pochopili, ale nenašli sme zatiaľ na to odvahu. Ani jeden. Podľa môjho názoru by ste sa mali o tejto veci čím skôr porozprávať. Takýto stav nemôže pridávať na pokoj ani jednému z vás. Teraz možno čaká, ako dopadne vyšetrovanie. Mám taký dojem, že je to aj váš názor. Áno. Čo je? Čo je? Čo sa chichúnaš? No vyjde z teba konečne rozumné slovo? Čo som na pohrebe, keď sa nemôžem ani zasmiať? Mal by si vedieť, že smiech je... No, nepoznám to porekadlo, ale je to vraj zdravé a potom mám k tomu dôvod. Našli sa hodinky. Aj s chlapíkom, čo ich vraj našiel. No, ak ich našiel a odovzdal, to nám veľa nepomôže. Čerta starého odovzdal. Predal ich výčapníkovi. Ale... V tej pivárni... To, ako sa volá tá zastrčená ulica hneď za univerzitou. Na tom teraz nezáleží. Dostal si niečo z neho? Dohromady nič. Našiel ich vraj kdesi na ulici a už sa ani nepamätá, kde to bolo. A ty čo? Zistil si niečo? Adamíka som sa nedočkal, pozvali ho vraj na nejakú poradu. No, ale hovoril som s Adamíkovou. Poznala Brezinu a aj Horvátovú. Dokonca s ňou aj hovorila. Tá Angela nám o tom nepovedala ani slovo. Začína sa nám to poriadne zauzlovať. Prive toho nálezcu. To bude zasa zábava. Tak, tu sa posaďte, pán Kajtár. Ja, ako som už povedal... No ja... tak neviem, čo ste už povedali, ale môžete to zopakovať. Ja som ich neukradol, naozaj. Povedal vám niekto, že ste ich ukradli? Nie, ale keď ste ma sem doviedli ako zlodej... Lebo klamete. Ja neklamem. No a ja si to myslím, isté. Na čo by ste mali klamať, ne? No povedzte nám, kde a kedy ste tie hodinky našli. Bolo to v piatok minulý týždeň na ulici. Zas nevravíte pravdu. Vy ste povedali, že to bolo vo štvrtok. Nie, v piatok, už sa pamätám. Áno, v piatok o polnoci mesiačik svietil a vy ste chodili zadúmaní po neznámych uliciach a zrazu sa vám pred očami niečo zalesklo. Nebolo to tak? Skoro tak, lenže to nebolo o polnoci, ale predpoludním. Áno, slnko svietilo a vy ste s úžasom pozerali na pohodené zlaté hodinky. Keďže im nikto nevenoval pozornosť, strčili ste si ich do vreca. Nie, neleskli sa, boli také... Chcete povedať zablatené? Ale čo, veď nepršalo 14 dní. Neboli zabalené. V čom? V papieri. A vy ste ten papierik zdvihli a pomysleli ste si, a čo keď tam budú zlaté hodinky? A boli. Prosím, ja, vy si zo mňa robíte... No vzal... tak už bolo dosť tej zabavy, vej? Kde ste tie hodinky naozaj vzali? Prosím, našiel som ich. Áno, v piatok do poludne. Na betón. A ja vás na betón posadím za mreže. Ja uznávam, mal som ich odovzdať, ale potreboval som peniaze a tak... Prečo ste ich predali až v pondelok večer? Ja som nenašiel skôr kupca. Kde ste boli v sobotu a v nedeľu? Na Čundri. S kým? S našou partou. A v pondelok? No tak...
predsa v robote. Čo robíte? Pomáham pri opravách kotlov. Kde? Chodíme po závodoch, kde nás zavolajú. Presne. Upozorňujem vás, že si všetko môžeme overiť, ale potom... No tak najprv sme boli v pekárniach a potom v mliečnom bare. Dobre, dobre. A teraz nám pekne povedzte, kde ste boli v piatok večer? To znamená v ten deň, kedy ste našli hodinky. No? Do obeda som mal voľno a večer som bol v kine. Presnejšie, v ktorom kine a na ktorom predstavení? V Tatre od 6 do 8. A nezmeškali ste? Nie. Ako mohol zmeškať, veď mal u seba hodinky? Nemal. Nechal som ich doma. Vôbec ste ich nemali? Nič ste v piatok nenašli ani inokedy? Naozaj som ich našiel. Možno to nebolo práve v piatok. Tak potom na tom čundri? Tam nie. Tam ste neboli sám, čo? Ja vám poviem, odkiaľ máte tie hodinky. V piatok večer ste prepadli človeka, zabili ste ho a vzali ste mu hodinky. Ja som ich našiel v tej skrinke. Vzal som ich z tej skrinky. No tak sa upokojte sa. No? A teraz nám povedzte pekne po poriadku, ako to bolo. No, že ja neviem, ako začať. Tak sme ráno sme prišli do pekárne a opravili sme tam jeden kotol a potom... No čo bolo potom? Tak potom som zabudol solvínu a majster ma poslal niečo zohnať, aby sme si mohli umyť ruky. A boli tam skrinky. Vedľa kotolne je šatňa, jedna bola otvorená. A tam ste našli hodinky. Áno. Človeče, prestaňte s tými rozprávkami. Miesto solvíny ste našli zlaté hodinky. Bola tam aj solvína. No, sonatvorčík, vezmite so sebou tohto na lesu a zistite všetky podrobnosti okolo tej skrinky. Tak poďme, čundrák. Súdruh kapitán, ja viem, kto prepadol Jožka. No, tak pokojne. Prosím, posaďte sa. Tak, kto to teda bol? Ten, čo požičal Jožkovi tie hodinky. Adamik? Alebo jeho žena. Lebo viete, raz ona bola za mnou a... Pokojne, slečna Horváková. Nenáhlite sa. Porozprávajte mi to pekne po poriadku, hej? No, bola za mnou a povedala mi, že Jožko vyťahuje z jej muža peniaze, pretože má vraj s jeho sestrou decko. A prečo ste nám to nepovedali hneď? Nechcela som... Nevedela som, že je Jožko mŕtvý. A potom... Nemohla som povedať, že je vydieračom. Povedali ste to Brezinovi? Áno. A on? Najprv mi povedal, aby som sa do toho nestarala. Ale ja som mu povedala, že to nemá význam, že nerobí dobre. Povedala som mu, aby ich nechal na pokoji. Povedala som mu, že je to vec jeho sestry a toho chlapa. Počúval vás? Áno. No. No, dobre, lenže oni sa ho zrejme stále obávali, lebo ten jej muž mal byť vymenovaný za nejakého riaditeľa. A tak ho radšej spolu umlčali. Ďakujem vám, slečna Horvátová, že ste nám chceli pomôcť. Musím vám však povedať, že vášho chlapca nezabil ani Adamík, ani Adamíková. A kto pre Boha? Belan, počúvam. Predpokladal som to. Áno, zistia aj to. Samozrejme. Mám ti poslať posilu? Ty si vždy vedel poradiť. Dobre, ale ponáhľaj sa. Kto to bol? To vám teraz nemôžem povedať. Vyšetrovanie ešte nie je skončené. V živote si už takého chlapca nenájdem. Prosím vás, súdruh kapitán, nech sa nehovorí o ňom nič zlého. Bol to veľmi dobrý chlapec. Slečna Horvátová, nikdy sa nesúdi obeť, ale páchateľ. Takéto správanie sa budem na vás sťažovať. Posaďte sa, pán Farkáš.
Ublížil vám niekto? Odvádzali ma zo závodu ako nejakého lotra. Slušne som vás vyzval, áno, slušne. A vy ste začali protestovať, takže... No pravda, že som sa zdráhal, veď... No bude lepšie, keď zostanete ticho a budete odpovedať len na naše otázky. Rozumeli ste? No pravda, že prečo by som nerozumel? Vysvetlite nám, čo hľadali tieto hodinky vo vašej skrinke. Už som povedal túto súdruhovi. Dal mi ich Brezina za peniaze, ktoré mi bol dlžný. A prečo ste teda neohlásili ich stratu? Myslel som, že som ich niekde založil, že ich neskôr nájdem. No dajme tomu, že to bolo tak. Musíte nám ale povedať, kedy vám ich dal. V piatok ráno. V piatok ráno. Nezmýlili ste sa? No nie. Môžeme vám dokázať, že klamete. A to podkopáva celú vašu verziu o tom, čo hovoríte. Súdruh nadporučík, pokračujte. V piatok večer ste mali službu v údržbe však. Áno, to všetko som vám už povedal. Áno, áno. Len to ste mi nepovedali, že ste odišli s Gáborom na pivo. Aby som bol presný. Gábor, teda váš spolupracovník, mi dosvedčil, že ste odišli 15 minút pred 21. hodinou. Povedali ste mu, že si potrebujete niečo súkromne vybaviť, aby vás čakal v bufete. Vrátili ste sa o 9:30. Kde ste boli? Na to vám nemusím odpovedať. Je to moja vec. Je to moja čisto súkromná vec. Bude pre vás lepšie, keď nám odpoviete. Bol som u jednej paničky. A meno nám pravda nemôžete povedať. No tak to nie, v žiadnom prípade. No tak to ani nemusíte. Ja vám poviem, kde ste boli. Počkali ste si na tom zbúranisku na Brezinu a zabili ste ho. Ja? To mi musíte dokázať. Ja? A prečo? Usvedčil vás svedok, ktorý videl tie hodinky u Brezinu ešte v piatok večer o 21. hodine. Ja rád by som ho videl. To bude potrebné, dosvedčí to. Je to vaša neter Angela Horvátová. Angela? Ja som nechcel. Nechcel som ho. Angela sa do Brezinu bláznivo zamilovala. A jej matka, moja sestra, dávala najväčšiu vinu mne, lebo Angela sa zoznámila s Brezinom, keď bola za mnou v jeho byte. Sestra bola proti tomu a stále do mňa rýpala, aby som im to prekazil. Preto ste ho museli zabiť. Nie. Ja som ho nechcel zabiť. Chcel som len nejako zamedziť ich stretávaniu. Už som nemohol vydržať tie sestrine výčitky. Chcel som mu dať len príučku, aby za ňou nechodil. Príliš silno som udrel. Videl vás Brezina, keď ste ho udreli? Nie. Udrel som zozadu. Tie hodinky som ho vzal, lebo mi bol naozaj dlžný peniaze. Ráno som sa tam išiel pozrieť, ale už tam nebol. Videl som tam len nejakých robotníkov. Myslel som si, že sa pozviechal a odišiel k nejakému priateľovi. Dosť často nechodieval v noci domov. No vidíš, prípad si celkom dobre vyriešil. Ale ja? A ja? Kde si čiahol, tam si trafil do čierneho. Tak to bola len náhoda. Alebo šťastie. No, kto vie, má aj šťastie. No, a ja môžem ísť v pokoji na dovolenku. Počúvam. Čo? Kedy? Dobre, o chvíľu som tam. No. A je po dovolenke.